Čítate 21. 20. 5, 20. Tanto abagindo sostegado tu queres. Myslel si už nad tým, prečo robíš také veci? Odpieres hangeri, Že chodíš do zboru, očistu. modlíš sa. Če zásluha je tu? Či akú máš na tom zásluhu? Zásluha si tu begodol. Tú zásluhu máš. Keď tu bojovali s begodol a queres uči begodol, Že ty nad tým pracuješ a robíš preto, tere se adorajú. aby si jedného dňa bol nevin. Ale šul so pero delu. Ale počúvať, čo Boh hovorí. Keď te queres gadala buče, Že keď robíš druhé tieto veci, i traes a dostato, že keď žiješ v tele, šul so pero tu godel. počúvaj, čo Boh hovorí. Ti dava sa je treba tele. A to robíš. Že kaj ništa šou. Aha. Aha. Takže 2021. Modloslužba, čarodejstvo, nepriateľstva, zvady, žiarlenia, hnevy, vraždenia, roznice, sekty, závisť, vraždy, opilstva, hodovania a tomu podobné, čo vám predpovedám, ako som už aj prvú povedal, že tí, ktorí robia také veci, nebudú deniť Božieho kráľovstva. Šle so pero tu godel. Počuješ, čo tuto Boh hovorí? Kadoin ke te traes, Tieto veci, keď ešte stále žiješ, to musíš šude štita. potrebuješ to dať rýchlo preč od seba. Que casabe, učate queres, če ave sa adorajú. Lebo keď budeš robiť takéto veci, nepôjdeš do neba. Bibe fama štarba je máš opalpale, A ja možno 4-5 mesiacov dozadu tema gindo begado, som premýšľal nad tým na druga veršu, a prečítal som si tento verš da mi asi dá. a zobral som takú bázeň, O sokerav, že čo ja vlastne robím. sa sokerav, Že všetko, čo robím, cintajne. že je všetko nadarmo. E contente a vo ando caudel. Lebo aj tak tam nedojdem k Bohu. A ste šude madar, bud buče. Naozaj som musel dať preč od seba veľa vecí. A dnes čítam a gindo so si pripu, A dnes nemyslím na to, čo je na zemi, ale dám vám aj pri gindo so si podel. ale myslím na to, čo je hore na So nebi. si anda čeli, Čo je v nebi. či perav tike sa, Nehovorím ti o všetko, so si lášo, ale tie, ktoré sú dobré, ke traje nás negativ. lebo stále žijeme na tejto zemi. Ale kakala, tu musíte šude studa. Ale tieto veci, o ktorých sme čítali, tie potrebuješ dať preč od seba. Ale te kas, Ale vidíme, so si ovoci ducha. uvidíme, aké sú ovocie ducha. Sosko tu ustave tu tajbe. A aký máme byť, ty a ja. Ja vás ando ištaduto, Keď ešte jo. že 5. 22 až do 26. Ale ovocím ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť a zdržanlivosť. Proti takým veciam nie je to zákona. A tí, ktorí sú Kristovi, ukrižovali svoje telo s jeho vášňami a žiadosťami. Ak žijeme duchom, duchovi choďme. Nebuďme žiadostiví prázdnej chvály navzájom, sa vzývajúc, jedni druhých závidiac. Halleluja. Kadet kabel to udel. Takto ťa chce mať Boh. Kadet kabel diman udel Tak tava. chce, aby som aj ja bol. E gdje ste resas adorajo. Jedného dňa by sme naozaj mohli prísť do neba. A i kamo si kudem naptike, A chcel by som ti ešte povedať, že neskôr prehľade tu. vieš, kto žije v tebe. Kokr das peske ribitklade tu. Kto si spravil príbytok do tvojho života. Dike vorba, devresky som helal kov prehľade tu. Pozrime sa slovo, čo nám o tom hovorí. Kto žije v